Ľudia, dneska si tu zahráme jednu hru za Spila a Solo Showdown. A keď sa vám bude páčiť toto asi minútové video, tak dajte like a odber, budú dlhšie videá a aj častejšie ich budem vydávať. Tak keď sa vám bude páčiť, tak dajte like a odber. Ďakujem. Poď. Keď si budete chcieť so mnou zahrať, tak si ma prijajte do friendov. Mám sa Polar. To je dlho. Nie, umri. Dobre. Som sa zlakol. Ďalší jackpot. Tak to už podľa mňa aj máme vyhraté. A ináč, keď dosiahneme 100 odoberateľov, alebo koľko tu má byť, asi 100, tak budem livestreamovať. Neviem, od koľka tých sa livestreamuje, ale budeme livestreamovať keď tak bravoko, ale to musí mať asi 100 odoberateľov, teraz neviem. Tak keď mi napíšte do komentu. Čo? Nie. Prečo to je? Jaj, tak som mŕtvý. Teraz umre. Tak neumre, ja umrem. Neumre. A yes! Tak keď sa vám páčilo toto video, tak dajte like a odber. A keď tu budeme mať tých 100 odoberateľov, tak budeme robiť aj live stream. Ahojte.